Až tak sme roku dal ako dobrý je. Tento ide z Banoviec na MotoGP. Chalani. Okná v elektrike? Má to aj, dívaj sa. A Krapoviče má. Johnny Gangster na motorke. Je Polák, vždy dobrý pánovi. Pán veze lisky, pán bilety veze. Pán kúpil bilety a teď je to veze. Má širokú gumu, to bude nejaká litrovica. Kurva, samé auta. Ešte tento ide tu policajtov. Vidíš to? Začne takto a... Vidíš to? Debil. Tento. Kameru má, kurva, pojebaná. Nie, Paťo. nie. To boli ruky v bok. Ja, že má kameru. Ale jo. nasazení bylo obrovské a drželi krok, drželi tempo světové špičky. 17 jezdců, dámy a pánové, 17 jezdců po 40 minut a 59 vteřin jeli pohromadě v jedné. Ale Dani Pedrosa, který Lorenza takhle stahuje, tak právě jemu patří nový rekord 1. Ale pojďme dál. L'unico che sta
nejhlavnější, ale pozor, pozor, dámy a pánové, Lorenzo je... Dámy a pánové, velká cena MotoGP nám právě skončila. Dani Pedrosa překonal jako první Marca Marqueze v roce 2014. To tak ale znamená, že on Marc Marquez a Dani Pedrosa udělal jeden Dani Pedrosa je paní Pedrosa jako na Pánu Saure. To je hodně Netvitý, protože to chytí. Ježišmarja, to nikdy ložil. Môžete to pošliť, to len tak není. Je to motorkár? Motorkár, Hapalajne. No, nepozeráme sa tam. Baba. Baba. Poď. Na tento motorist tuto hore. Tam majú také zvieratá, tam chovajú srnky a takéto veci. Poznáš to tam, Miloš? Nie. Perfektný. Tady to som išiel dole, ale to som valil. Toto je dobrá pesnička.
Ja som to išiel, ale nepoznal som, tak som to ako neriešil rýchlo. Tam bolo úsek dopravní nehôd, tak... Tí tak pohodov na tých motorkách. To tu brzdia. To sú skútre. To sú henté Piaggio, trojkolesový. To čo je? Minibike. To mal akýsi brutálny zvuk. Ja si zdám akýsi malý kolách. Ale vyzeralo to ako naháč malý. To už nemalo čo robiť. Čo to bolo? Čo ideme stíhať ešte aj one? Futbalový zápas v Košeci? Čo je to prvé, čo hovorí? Punk, sex a Aj, punk. To zobral. Môže to mať z požičovní. Horní Souči. My práve jedeme přes Horní Souči. Souče. Skočme na dobáky. Skočme na to. Alebo kozáky. Tuto si dosereme spotrebu. No, ale nie. Čo? No tak to už vidíš, kde je riska. 20 litrov. 20 litrov. To bolo jaká pekná Súčine cesta. není signál GPS. Súčine není GPS signál. Zachodí na hryby do týchto. Normálne nemám signál Súči. Patrí to ešte vôbec chceme kúriť. Normálne sme aha mimo cesty. Aha, našlo nás. 19:27, už sa strašne zhorší. Dobre, to bude dobre. Hlava. Naviguj. Mier napravo. Aj skoky mi diktujú. Za 900 metrov bude prudká ľava. 180 stupňová. Fakt? Nie, No, prava, 650. som povedal, No, skoro hlava. prava, ako. No. Prava bude. Som povedal skoro do protismeru. Mierny horizont. Jak je to možné? Otočíš sa do protismeru. Nebo okolo chalúpej skúso. Ono ma smeruje na tú starú cestu. Blížime sa k tej. Vychopánci. Už to ide. To je ona. Vracáčik. A ešte aj tu To je je to ona, Karolko. Na kružáku. na kručáku. Rovina a potom To pôjde vôbec není, to vôbec není. Alebo je, už na to. Ťažko to, že to vystúpte zase. Čo? Teraz je ďalší vracák. Držte sa. Ešte si širáky. Ona by ešte do protismere, Ale lebo... nie, prosím ťa. Aby tu išiel. Bola cesta. To sme kde, vo väčšom vrchu? Aby tu nešiel To je Jano vrchý Čapák, vrchol. je oproti. Ale pekne tu je. Jano Čapák. Vychutnal si to? My tady tu pôjdeme peši alebo na bicykloch. Nie, alebo tajto sme sa išli peši. Na Vlčíke sme sa vyviezli lanovkou autobusom. Áno, tajto sme išli peši. Už sme tam. To bude auto? Premálka jak Súči. Toto je Dubrava, toto. Dubrava, jo, vole, tady sa. Či takéto auto ešte nevidie. Myslím si teda. Asi nie. Týmto kopcom hore na retážach. Toto je ten kopec Gustav. Ale najkrajšie dievčatá sú fakt, akože lepšie dievčatá sú Súči ako tam v tom Brne. Odlom sa ní. Vieš, by sa mame ľúbila. Maťko, toto je ten kopec, aby si nás nezašililo pasok. Aby som nedal ten big long hot Aby ten špic nevybehol. aby som ten long hot aj 3K vydal na PDSku. Paťo by aj šnicelu vypustil. How much is the fish on long? Down long. Toto je on. Kokos, dobre to ešte uhrál, ale ešte bude jeden. Pretože budeš 4 celkom pôjde to dá. No však ja vzadu 200 kg. Minimálne. Lamo má žulhánek a toto bude. Ďalší. Kurva, ako to bolo. Dobre, už kaši, ne? Oni si mi naskočili až riť aj onek. Nebo Aj ty.
Aj vajca podskočili. Aj ty deti. Sa mi nohy odlepili od sebe. Skoro sa mi ten birel povedal. Ovocný. Babina bola akási nasraná, ráno ma aj nezobudila nič. Hodiny zvonili, ja som vybehol o 5:30. Išiel som sa, hovorím, prvom rade sa ide vytváriť. Hovorím, keby chytilo sranie desi, to by nebolo dobré. Čo má ten defekt, alebo sa mu nechce? To je kamienka, čeká to volá kamienka, sa mi zdá. A ideme do Dolní, ideme do Dolní. Je tam okolo toho Plzeňského, len 5 minút a pápa. Toto je moc, to je moc. Prečo? Tak už sa nedovali mať na motorke. Rádia Vajs. No. Toho tam pustíme padá. Ja už tam pôjdem pešiť. To tak drží? Tak drží? To má nejaké funkcie? Hatchback. To nevadí, že má hatchback. Tak to išlo. Ale to má nejaké tie veci pozapínané? Ako Práve, že to vypol. Ale už kašli na to. Dneska chcem ešte vlastnú pozrieť. A ja tam Ty nebral druhé slip. To si posledné zaberu, už nemáš žiadnu paličku. Chvála Bohu, už to vypíni. Daj tam ten ekorežim. Čím teraz je napnutý, keby som vypol, tak ešte ideme rýchlejšie. A tu sme mali 6 litrov spotrebu. A išli sme dole zo 6,2. Špunta. To je ten doktor, že? No. Kukurica neprehľadná. Táto kukurica to nemala byť, toto to není bolo, vieš. Že? Toto je zlé. Máš kamaráda na vozíku, čo je? No. Mám to má naleštené ako psiek vole. Kaj ho. Mám ho, ne? Ty oproti auto. Aha. No čo kde? Kokos na ceste. Tento Golfik trojkový chudáčik. To je dvojkový. MK, dvojka. Dieslik. Hľadám už posledné auto dneska, čo predbieha, ale ja si myslím. Všimaj sa, aký je bielý dom vytvorený, to vyrezali tí stromy. Tam bolo plno suchých stromov. Ja bych to už... Hľadám to už nemáme tak chalán dneska. Ty ale všetko 19:15 není zlý čas. Máme 19:11, ale akože... Jak pipne dvakrát, tak nevrytie. Maťo, ty nemáš obmedzovač? Mám. Chcete ho počuť? Na koľkátke máš? 6,5? Aha. To je typický hondácky. Ja mám takéto. A ja mám takéto. Ty kokos. Ty stoj, ty kokos. Pomutíno. To sú tu hovadá, tuto ináč. To sú hovadá. To má ja bez. Máš secky ako baba. No. Tak to bol výrok dnešného dňa. Kúpim medzi na narodeniny one pod prdu. Krajkovú. Čiernu. Do schaninky.